Majú iba 40 rokov a už sú na dôchodku. Milo Kráľ, Helena Krajčiová či Alexander Bárta to vzdali. Máme na mysli šport a samozrejme všetko iba v seriáli. Od nového roka nás na našich obrazovkách čaká aj nový život. Bývalý hokejista sa vracia na Slovensko, aby začal nový život. Bývalý futbalista sa snaží zblížiť so svojou rodinou. Bývalá futbalistka zatúži po rodinnom živote. Takto počujete, slovo bývalý sa opakuje často. Štyridsiatnici, profesionáli a idú na športový dôchodok. Začína sa im nový život. Ja som postava, ktorá sa volá Lucia Palfiová. Som bývalá futbalistka a vlastne dej toho seriálu nás zastihne práve v momente, kedy ja sa pod vplyvom rôznych okolností rozhodnem ukončiť svoju kariéru. Každý z nás si zaslúži druhú šancu. Aj v tomto duchu sa poniesie príbeh troch najlepších kamarátov. Lásku a vzťahy vynechať v príbehoch nemožno. Mojou úlohou je zahrať Alenu Molnárovú, ženu to Mila Krála, Dušana Molnára. Máme už takého 15-ročného syna a sťahujeme sa vlastne z aktívneho nejakého života športového, ktorý teda vykonával aj môj manžel. A ja som žena, ktorá 20 rokov drží tú rodinu po kope a stará sa o ňu a máme veľmi pekný vzťah. A tak si vďaka seriálu Nový život vychutnáva svoj dôchodok aj herec Milo Kráľ. Postava, ktorú hrá, sa volá Dušan Molnár. Bývalý hokejista, ktorý sa rozhodne, že už je najvyšší čas skončiť tú svoju kariéru. Je trochu mladší odo mňa. Myslím, že majú 40 tí hlavní protagonisti. A zistil, že už ho ten hokej až tak nebaví a sú dôležitejšie veci v živote. V jeho prípade napríklad rodina, syn a starostlivosť o nich. Erika Barkolová, televízia JOJ.